Aktuálne sme v Prahe, máme po Bikini Fitness Campe, na ktorom sme sa podielali spoločne so Saskijou Cakoci. Saskia, ako si spokojná s týmto Bikini Fitness Campom? Prvýkrát sme to neorganizovali my, ale boli sme tu pozvaní ako lektori a hostia. Čau. Musím povedať, že ja som v podstate bola doteraz spokojná s úplne každým campom, ale samozrejme tým, že sa vyvíjame a vidím, že sa vyvíjajú aj dievčatá, tak musím povedať, že práve tie posledné dva kempy, ten v činkárni Čambal pred dvoma týždňami a tento tu, boli asi najlepšie. Aj z hľadiska organizácie, a nielen z našej strany, keď sme organizovali kemp v činkárni Čambal spoločne s Majom Čambalom, ale aj tu v Prahe. Podieľali sa na organizácii X-Fitness Fitko s Martinom Dvorom v spolupráci s nejakými partnermi, ktorí tam boli a dali dievčatám darčeky, tak ako to býva na každom kempe a je to strašne pekné. Ten rozdiel, ktorý vidím, je jednak v tom, že sa posúvame my, to znamená, že tá metodika, celý ten prístup sa mení tými rokmi, od kempu na kempe je to stále lepšie a lepšie, prichádzame na to, ako učiť tie dievčatá a dávať im informácie efektívnejšie. Plus vidím, že baby sa prestávajú na tých kempoch hanbiť a začínajú mať veľa, veľa otázok, čo sa mi páči, tak to sa k ním dostane ešte viac informácií, ako keď sú len tak tiško a len počúvajú, čo im dávame. Vidím, že sa zaujímajú. Pre mňa najväčšie prekvapenie je to, že prichádzajú aj dievčatá, ktoré sú už úspešné súťažiace. Videli sme to aj na tomto Bikini Fitness Campe. Mali sme tu dievčatá, ktoré boli úspešné na majstrovstvách Čiech. Dokonca máme tu dievčatá, ktorých ambícia je súťažiť na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Pre teba to nie je prekvapenie? No, nie je to pre mňa prekvapenie. Ja si myslím, že to meno sme si už vybudovali a viem, že tie informácie, ktoré dávame dievčatám, my im nedáva nikto iný a to nie je nejaká namyslenosť, ja o tom viem, je to tak. V podstate, kto by im tie informácie podal lepšie ako ty, teda Igor Kopček, bohužiaľ takto skúseného fotografa, ktorý má pochodené tak veľké množstvo súťaží, nemáme nikde, dokonca ani v krajinách v okolí Slovenska. A ja neviem, že ja som nenahraditeľná, ale mám odsúťažené, mám to odpozerané, sama som pred pár rokmi bola súčasťou seminára Ali Semionovej. Videla som, ako to funguje. Mám odsledované aj rusky. Samozrejme, ako som hovorila už o nejakej metodike, tá metodika tam musí byť a tá tam aj je. Snažíme sa, aby tie dievčatá v tom krátkom čase, ktorý máme, naozaj dostali to maximum a naučili sa maximum, ktoré sa naučiť môžu. Nemôžu sa naučiť všetko. A to, že prídu baby, ktoré sú už skúsené, je pre mňa svojím spôsobom česť, taká odmena za našu prácu. A ešte viac sa mi páči, keď k nám chodia na kempy baby opakovane, to je asi ešte lepšie. Pre mňa bolo prekvapením aj to, že podarilo sa ti presvedčiť Sabinu Plevaku, aby sa zúčastnila tohto kempu. Ono to bolo inak. My sme sa so Sabi stretli u Andreja Mozolaniho na seminári a v podstate Sabi prišla s týmto návrhom sama, aj keď je pravda, že v minulosti som sa s ňou už skontaktovala aj s Oliviou Pohankovou, a bavili sme sa na túto tému, ale nejak sme to vtedy nedokopali do konca. Takže tentokrát prišla Sabina a opýtala sa na to. Bolo to na obede, pri takej voľnej debate. Spýtala sa, či by sme teda ju nejakým spôsobom nezapojili aj spoločne s Extrifitom, pretože celý ten koncept sa jej páči. To ma veľmi potešilo, pretože Sabina je profesionálka, je to baba, ktorá má odsúťažené svoje. Myslím si, že je to veľmi pekné, keď niekto taký profík, ako je Sabi, povie, že ten kemp stojí za to a že sa celý ten koncept tak páči. A tak toto v podstate vzniklo. Dohodli sme sa s Extrifitom. Extrifit nám prakticky poskytol Sabinu na kemp. Pravdou je, že našim cieľom bolo to, aby ľudia nevnímali Bikini Fitness Camp ako projekt jednej spoločnosti, jednej firmy. Je to vidno aj na tých partneroch, ktorých na Bikini Fitness Campe máme. Bolo ich niekoľko. Aktuálne som počul, aspoň tak si mi to vravela, že mali by byť ďalšie dva Bikini Fitness Campy a tie by mali mať nového partnera. Zo skúsenosti viem, že nie je dobre predbiehať, kým nie je nič uzavreté, ale tým, že ja som začala znova spoluprácu s firmou Biotech USA, kontaktovali ma v auguste a som veľmi šťastná, pretože my sme si zachovali dobré vzťahy. Tá spolupráca je možná znova na trochu vyššej úrovni. Keďže videli ten náš kemp na vlastné oči, keď sme ho mali v činkárni Čambal, pretože vtedy tam bol aj seminár s Andrejom Skoromným, ktorý sa konal prakticky asi 2 hodiny pred začiatím kempu. Veľmi sa im to páčilo. Vidím, že keď to ľudia vidia naživo, tak sa chytia. Má to fakt svoju atmosféru a vidno tam ten zápal všetkých zúčastnených, takže sa ten zápal objavilo nejako aj u nich. Navrhli
možno spoluprácu na najbližších dvoch kempoch. Samozrejme, vravím, nechcem sa ukvapovať, nie je to ešte uzavreté, ale dúfam, že to vyjde a že tie zimno-jarné kempy, bude to tak na prelome zima-jar, a budú práve zastrešené biotechom USA. My sme sa dohodli s činkárnou Čambal na spolupráci, na VIP spolupráci. V činkárni by sme mali mať to školiace stredisko spoločnosti Fitness Škola. Máme v pláne viaceré edukačné projekty. Ľudia sa ma pýtajú, sledujeme vašu činnosť, vidíme, čomu sa venuje Saskia, vidíme, čomu sa venuješ ty. Saskia je personálna trenérka. Pôsobí ako školiaci pracovník pre fitness školu, organizuje bikini fitness campy, podieľa sa ako lektor na tréningových kurzoch, lebo aj tie organizujeme a navyše od leta začala pôsobiť ako asistentka v rámci sa ako FST. Že či sa to vlastne dá nejak časovo zladiť a stihnúť všetky tie aktivity, ktorým sa venuje? Budem teraz veľmi úprimná, myslela som si, že sa dá zvládnuť všetko, ale vyzerá to tak, že asi nie. Ja nie som človek, ktorý rád robí veci na nejakých 90%, ale keď už niečo robím, robím to na 100%, ak sa dá, ak je to vôbec možné, tak aj na viac ako 100%. Jasné, že to možno nie je, ale rada si to myslím. Je toho veľa. Nemám víkendy, nemám týždne, pomaly ani noci. Najhoršie na tom je práve to cestovanie. Samozrejme, že človek pre prácu, ktorú miluje, urobí všetko, ale tiež si nechcem jednoho dňa vytrhať vlasy, že som nežila vôbec. Je úplne jasné, že niečo budem musieť vyradiť. Viem to už pár týždňov. Mňa trochu šoklo práve to, že ma oslovil ten biotech v auguste, pretože som s tým nerátala, ale keď táto možnosť prišla, okamžite som sa jej chytila, lebo ma veľmi potešila, je to práca, ktorá ma baví. Ja tam aktuálne nie som ako atlet, ale ako ambasador, ktorý má na starosti slovenský tím Biotech USA, organizáciu akcií, ktoré sa na Slovensku konajú. Čiže prakticky tam robím, dá sa podať, nejaký druh manažera. Ako asistentka Saxtu som dočasne, my sme sa v podstate s Mosnovcami dohodli na začiatku, že to vyskúšame. Dôvod, prečo ma oslovili, bol ten, že po odchode pani Machalovej z funkcie štátnej trenérky bola nahradená Ľudskou Košeckou, o ktorej samozrejme všetci vedia, že je to moja dlhoročná a veľmi dobrá a blízka kamarátka. Veľmi sa mi páčilo zo strany prezidenta, zo strany Borisa Mosnu, to, že ma oslovili, pretože doteraz to bolo tak, že sme sa hrali na nejaký východ a západ, čo už bolo, môžem to povedať takto, tebe bolo to vyslovene trápne. Považujem to z ich strany za veľmi pekný krok. Problém je akurát v tom, že ja som tam dočasne. Lucia potrebuje asistentku, povedala by som, ktorá bude k dispozícii neustále, ktorá ju odbremení od niektorých činností, ktoré jej bráňa v tom, aby naplno vykonovala tú funkciu, aby sa mohla venovať tým dievčatám. Asistent je predsa len asistent, štátny tréner je štátny tréner. Ja ani nemám tieto ambície, čiže chcem sa venovať hlavne tomu, čo robím, tomu svojmu bikini fitness, kempovaniu, seminárovaniu a všetkým týmto veciam. Mňa to strašne baví, baví ma to organizovať. Už som v tom doma, už s tým nemám problém. Zďaleka ma to nezaťažuje tak ako predtým, ale preto naberám. Čiže pribudnú semináre, jednoznačne spoluprácu s činkárňou Čambal, pribudnú semináre, pribudnú akcie, pribudnú možno aj kempy. Uvažujeme znova nad nejakými novými konceptmi, novými vecami. Plus je tu ten biotech, čiže ako asistentka Saxtu som tam do konca tohto obdobia, kým sa neskončí táto sezóna a potom sa už budem naplno venovať znova fitness škole a biotechu. Takže ak som dobre pochopil, gro tvojej činnosti je edukačná činnosť plus práca pre biotech. Bolo by dobre tým poslucháčom povedať, čo všetko fitness škola, respektíve ty pripravuješ pre tých priaznicov kulturistiky a fitness na Slovensku. No, už asi môžeme prezradiť, keď sa ma pýtaš, takže určite chceme zorganizovať pár seminárov. Jeden by mal byť s Majom Čambalom a s Pavlom Jablonickým, druhý by sme chceli spraviť s Majom Čambalom a s Jarom Horvátom, na čo sa strašne teším. Ďalej budú prebiehať trénerské kurzy, ktoré sú neuveriteľne úspešné a ja som veľmi rada. A toto už súvisí s tým biotechom a ty si ma rozprával. Tak chcela by som, a to už je taká moja srdcovka, na Slovensko pritiahnuť Kseniu Ševelevu a Ekaterinu Laptevu, ktoré sú a boli vzormi aj pre mňa a myslím si, že pre mnoho ďalších bikinárok sú to krásne, úspešné ruské bikiny. To, či prídu na kemp alebo prídu v rámci nejakého individuálneho semináru, ešte neviem a to sa ešte celé rozhodne. Ja dúfam, že sa to rozhodne v najbližších týždňoch a začneme to organizovať a môžeme potom všetkým dať vedieť, kedy, čo a ako presne. Ja iba doplním, v našich plánoch je aj zorganizovať súťaže, myslím, že jarné súťaže. Báli sme sa o tom, že budeme pokračovať v tom projekte Amix Patriot Cup. A v hre je aj jedna súťaž v Petržalke, to znamená, že nie len edukačná činnosť, ale aj nejaká organizačná.
Saskia, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja som veľmi rád, že v podstate si poskytla vyčerpajúce informácie o tom, čo fitness škola chce robiť v prospech priaznicov bikini fitness a kulturistiky na Slovensku. Nech sa darí. Ďakujem veľmi.